Ja si myslím, že je dobré byť sám. Lebo keď je človek sám, tak vtedy nájde otázky, ktoré by mu možno nikdy nikto nepoložil, alebo ktoré by sa mu iní ľudia báli položiť, alebo aj sám pred inými ľuďmi by sa bál ich položiť sám sebe. Keď si človek nájde pohodlie v tej samote, tak mu zrazu všetci ľudia začnú byť bližší, ale zároveň mu prestanú chýbať tak krvilačne. Nepotrebuje byť s ľuďmi fyzicky, lebo vie, že je s nimi na trošku inej úrovni a nepotrebuje byť na nich fyzicky závislý. Ja som si vždycky myslela, že ten pohyb mám tak strašne presne zadefinovaný v hlave, ale vlastne keď som bola v Amerike minulý rok, tak som zistila, že ten pohyb to je veľmi nedefinovateľné, že to je pohyb prebieha v nás každú sekundu, každú miliončinu sekundy a to sa nedá zrovnať s tým, čo si človek myslí, keď sa tomu pohybu učí, alebo keď sa učí tancovať, vtedy si myslí, že vystriem nohu, to je pohyb, pokrčím ruku, to je pohyb, otočím hlavu, to je ďalší pohyb, ale to je strašne obmedzené a obmedzujúce. Ja chcem vidieť ten pohyb v každej sekunde, ktorú žijem, v každej minúte, ktorú sa dívam na blízkych a v každom momente proste, ktorý prežijem, chcem vidieť ten pohyb. Aj keby som mala vidieť len ľudí nadýchnúť sa a vydýchnúť, tak to chcem vnímať ako pohyb. Tak nechcem byť šťastná celý život. To ani není filozofia, ale to je proste stav, ktorý nechcem nikdy meniť, lebo to není o tom, že či sa ráno zobudím a niekto mi donesie kvety, ja to ani nechcem. Ja sa chcem zobudiť a byť šťastná, že tak ako som sa zobudila, tak chcem byť šťastná. Lebo tak sa žije oveľa jednoduchšie, vtedy vidíte vonku na ulicu a vôbec neriešite to, že vidíte bordel alebo že je zamračené. Mne to vlastne už vôbec nevadí. Ani mi nevadí, keď vidím bezdomovca, čo by ma niekedy rozplakalo, ale vlastne ja si myslím, že každý sme tu pre niečo, máme niečo zažiť. Takisto ako ja mám prísť na milión vecí, mám zmeniť milióny názorov, tak takisto je tu bezdomovec, ktorý má niečo prežiť a takisto je dieťa, ktoré sa narodí postihnuté, takisto sú chorí ľudia, takisto sú slávni ľudia. Proste každý má niečo zažiť a každý máme odovzdať niečo ďalej a odniesť si to, čo zažijeme tu, v tomto živote, do toho ďalšieho. To sa nedá definovať krása. To je ten stav mysle, kedy nepotrebujete nad ničím rozmýšľať, nič analyzovať, len sa dívate, alebo počúvate, alebo cítite, vnímate, voniate. To je krása, keď jediné, na čo sa sústredíte, je ten vnem. A nechcete ho ani ďalej spracovať, len proste viete, že je to ono a chcete tam zotrvať čo najdlhšie. A to nemá súvislosť len s umením a s rôznymi druhmi umenia. To sa jedná o celý život. O to, keď sme sami a cítime sa dobre, a to, keď sme s niekým a cítime sa dobre. Keď sedíte nad mestom a vidíte milióny svetiel, kde
Viete, že žijú ľudia a tí ľudia žijú svoje životy najlepšie, ako vedia.